náš hotel. 4-hviezdičkový hotel. Je pekný a vysoký. Takže toto je herňa, to VR. Takže ale v nej sme neboli. Keď sme v nej boli, tak by bolo aj video. Takže to je všetko. A kde sú homovkovci? Recepcia a takýto stolík pekný. Vidíte? To je recepcia. Tu si môžeš niečo kúpiť. Tu sú schody hore. A tam sú schody hore. Takže to je všetko. Aj tu sú ešte nejaké izby. A to je